Ako sa si tí detencionisti na Slovensko? Berie ich priateľsky? Alebo stretávali s rasizmu? Sledujete relácie Integruj. Na Slovensko neprichádzajú migranti osamotení. Za lepším životom k nám často prídu celé rodiny. Mimovládne organizácie pomáhajú ženám s deťmi vzdelávacími kurzami, školeniami či informačnými stretnutiami. Komunita žien je takou samostatnou kategóriou, vôbec komunit cudzincov. Určite majú potrebu sa stretávať, určite ich to veľmi, veľmi posúva ďalej, veľmi teší, keď môžu mať nejaké stretnutie iba same pre seba. Aj keď niekedy to vyzerá tak smiešne, že ženy sa stretávajú, aby sa rozprávali o receptoch, ale pre nich je to veľkým, alebo je to dôležitým prostriedkom, ako sa vyhnúť práve tej izolácii. Častokrát to ich postavenie je ešte náročnejšie a ťažšie, najmä ak teda nie sú začlenené na trh práce alebo integrované do tej spoločnosti po tých všetkých stránkach. Častokrát práve muži sú tí, ktorí skôr majú možnosti sa začleňovať, takže vlastne pre tieto ženy to môže byť aj významný taký most do spoločnosti, možno práve prostredníctvom iných migrantiek sa stretávať, vzájomne sa posilňovať, získavať sebavedomie a neskôr, dajme tomu, sa plne integrovať do spoločnosti. Sieť kultúrnych mediátorov, ktoré toto robí, sa nám každoročne rozrastá. A čo ja teda veľmi oceňujem pri práci kultúrnych mediátoriek je to, že oni málo kedy zapájajú iba konkrétnu komunitu z nejakej krajiny. Že keď sa koná ženské stretnutie, tak oni väčšinou ho dajú na nejakú tému, a ktorej sa držia, a pozvané sú tam ženy z rôznych komunít. Takže a vrátane aj Slovenie, ktoré napríklad majú ku komunite cudzincov blízko alebo sú práve zo zmiešaného manželstva. Ani na deti či tínedžerov netreba pri integrácii zabúdať. Dôležitú úlohu pritom zohrávajú rodičia, učitelia aj spolužiaci. Nadácia Milana Šimečku pomáha učiteľom, ktorí majú v triedach deti cudzincov špeciálnym školením. Ak tie deti prídu, tak oni majú vlastne povinnú školskú dochádzku ako ktorékoľvek iné slovenské dieťa. Takže do tej školy musí chodiť. Ale zároveň existujú vlastne akési kompenzačné mechanizmy na to, aby to dieťa bolo najprv zaškolené v jazyku a potom sa mohlo normálne vzdelávať. Ten kolektív triedny, a ak ich učiteľ dobre pripraví pred príchodom toho dieťaťa, tak sa vie veľmi zomknúť a byť nápomocný. Existujú na to rôzne veľmi jednoduché spôsoby, jednoducho vymyslieť systém tutorstva alebo jednoducho mentoringu priamo od svojich rovesníkov, ktorí pomáhajú či už s písaním poznámok, domácich úloh, s odpovedaním. A vôbec najviac sa to dieťa integruje, ak je naozaj zapojené a komunikuje so spolužiakmi aj s učiteľmi. Ak nie je zastrčené do poslednej lavice, kde vlastne len sedí, ničomu nerozumie a viac menej si len odsedí to celé vyučovanie. Deti sa integrujú najľahšie. Je ťažšie naučiť niečo nové dospelého človeka vo všeobecnosti, ako naučiť dieťa. Takže ak sa nebude nejakým systematickejším spôsobom, premyslenejším, s väčšou podporou integrovať to dieťa, keď sem príde, tak ono prežije, vyrastie, ale nebude mať ten pocit, že je platným členom spoločnosti. A čo deti zo zmiešaných manželstiev? Aj tie niekedy čelia neprajným reakciám okolia. Ale najhoršie bolo to, že pred pred dvoma rokmi, a som bol na hýrisku s malým, môj syn vtedy mal rok, dva mesiac. A z ničoho nič, že chalan začal behať za neho a nadávať na neho černok a také veci. A to ma bolelo, lebo ten malý vôbec nerozumiel. Teraz aktuálne to riešime vzhľadom na to, že teda v arabskom svete vypukli tie nepokoje a konflikty. Takže vlastne deti, čo je pre mňa zarážajúce, že deti na prvom stupni riešia vojensko-politické problémy a okruhy. A teda žiaľ, je to také na hrane až s tou xenofóbiou. Ale zase my, respektíve ja v tej pozícii, tak sme hneď reagovali s tým, že teda treba nejakú aktivitu na podpor vlastne tej tolerancie a rozmanitosti. Veľmi úspešný bol projekt, taký dvojročný, čo sme robili pravidelne v horárni, v lesnej škole v horárni. To bola taká pravidelná intervalita. Aladinová zázračná lampa sa to volalo a v podstate vždy boli také kreatívne dielne do obeda, vždy sa niečo robilo a po obede bol kultúrno taký spoločenský program. Tam záleží na tom, z akej krajiny tí ľudia pochádzajú. Počuli sme už o príbehoch, kde deti to mali náročnejšie,
ale nerada by som to zovšeobecňovala. Existuje problémy s rasizmom, to existuje všade. Nemôžem popreť, že nemal som také problémy, som mal také problémy. Ale sa mi zdá, že na toľko, koľko mám ja kamarátov na Slovensku, koľko poznám ľudí, dobrí ľudia na Slovensku, tie malé problémy, alebo akože veľké problémy, ale tá menšina ľudia, ktorí robia tie problémy, sú také nepodstatné, aby som to odsúdil tú krajinu ako celkovom. Rozdeliť rodinu je vždy ťažké, ale urobíte to, ak chcete pre svoje dieťa lepší život. Do tohto parku chodí často dve sestry z Konga. Na Slovensku majú iba jedna druhú. Každý sa ma hlavne pýta, že ako dlho som tu, koľko mám rokov, prečo som si vybrala práve Slovensko, že či tu mám frajera za Slováka a takéto blbosti sa ma každý pýta. Ren, kamaráti ju volajú, aj Fina pochádza z Konga. Na Slovensko prišla pred 5 rokmi iba so svojou o niečo staršou sestrou. Rodičia ich k nám poslali za lepším životom a hlavne za vzdelaním. Dievčatá tvrdia, že si zvykli. Žijú v sociálnom ústave, chodia do školy a zrejme ako väčšina mladých ľudí, zatiaľ si ťažkú hlavu zo života nerobia. Ja som začala chodiť na základnú školu, na Mierovu. Som bola siedmačka, spolužiaci boli normálni, sa tešili, že tam majú čiernu školu v škole. Takže to bolo super, ma učili po slovensky, keď som nevedela nejaké slovo. Na začiatku to bolo veľmi ťažké kvôli tej slovenčine a ešte kvôli tomu, že sme prišli vlastne iba my dve z 5 súrodencov, tak nám trošku bolo smutno. Keď sme akože vlastne sestry, ja som bola tá najstaršia, tak som cítila tú zodpovednosť aj učiť sa s ňou, keď nerozumela ničomu v škole, poradiť jej, čo má robiť, keď mala nejaký problém, tak som to vôbec cítila. Moja sestra sa naučila veľmi rýchlo slovenský jazyk. A po mne to bolo veľmi ťažké sa to naučiť, keďže je to veľmi ťažký jazyk. Ona videla vždy, že čo ako v škole, ona chápala, ja som nechápala, tak keď sme išli domov. Ona mi vysvetľovala, že toto sa takto robí a takto. Teraz som druháčka na strednej a potom by som chcela ísť na vysokú školu, buď na ekonomickú školu alebo na jazyky. Ale myslím si, že pôjdeme si na tie jazyky, pretože ma bavia jazyky. Rada sa učím cudzie jazyky. Keď som sa dokázala naučiť taký ťažký jazyk, ako je slovenčina, tak myslím, že by som sa dokázala učiť aj, dáme tomu, anglický jazyk. To ma veľmi baví tiež. Rem je veľmi šikovná. Čo sa týka jazykov, jednak hovorí po francúzsky. Viem, že angličtina, tam to vôbec nie je žiaden problém. A veľakrát som si všimla, že ona má veľmi dobrú, ako keby fonetickú, nejakú fonetické zapamätávanie si, alebo niečo také. Čiže veľakrát sa stáva, že to slovičko, dáme tomu anglické, nevie napísať presne tak, ako sa píše. A napíše to foneticky. Niekedy to luštíme, že čo to môže byť, ale väčšinou je to teda správne. Takže veľmi šikovná. Obľúbená v kolektíve. Ja som ešte nemala s tým problém, že som černoška, ale moja sestra si to už zažila. Raz v električke. Šla domov, ona bola v električke a oni po nej začali, neviem, vykrikovať, že černoška, lebo tak to bola z toho úplne veľmi smutná. A všetkých nás zaujímalo, odkiaľ je bola nejaká výnimočná v tejto triede? Tak sme sa jej vypytovali o Afrike a myslím, že je dobrá spolužiačka. Vždy sa s ňou veľa smejem. Keď som sem pošla na Slovensko, som si všimla napríklad deti v škole. Nikdy neposlúchajú. Keď napríklad učiteľ niečo vysvetľuje alebo povie, že niečo a dieťa normálne tam začne nadávať, že buď ticho, alebo takéto, u nás sa takéto veci vôbec nerobí.
teda nerobia. Napríklad u nás profesor, teda učiteľ má právo zbiť toto žiaka, keď napríklad niečo zle spraví, alebo takto, keď neposlúcha. A po to, čo som si ešte všimla, že na ulici každý teda priateľe, alebo takto, že frajeri sa boskávajú na ulici, že všade u nás sa to nerobí takto. To by sa malo robiť doma, podľa mňa. Tak moja sestra, ona mi vždy povie, že chod sa učiť, napríklad keď chcem ísť von, tak teraz chodím často von, než by som sa mala učiť, tak chod mi volá, že kde si, že počo sa neučíš, že vrať sa domov, uč sa, alebo takto. Takže záleží jej na mňa. Teraz je taký problém, že je v puberte, takže u chalanov teraz sa bavíme najčastejšie. Niekedy sa s ňou rozprávam ako kamarátka, snažím sa cítiť v jej situácii a niekedy ako mama, taká radím, že čo má robiť, čo nemá robiť, na čo má dávať pozor, na čo si nemá dávať pozor. Fina niekedy nie je poslušná, keď povie, ona si na to vykašle, ale vo väčšinou prípadov ona poslúcha. Keďže je staršia, tak ju musím poslúchať, jak sa to robí v Afrike. Mladší musí poslúchať staršieho. Keď sa povádam so svojím frajom, alebo takto, alebo keď máme nejaký problém, tak ona mi povie vždy, že povedz mu takto, alebo takto. My sa vždy rozprávame so sestrou o všetkom úplne, že čo ako. A keď máme nejaký problém, že je nám smutno, tak voláme domov. A že sa porozprávame s rodičmi a tak, so sestrami a takto. Teraz si myslím, že Fina už je samostatná, ale ako som hovorila, že vždy tu budem, keby niečo. Slovenka alebo cudzinka. Ak ste matka malého dieťaťa, Slovensko určite netočí chrbtom. Ale aj tak rúžovo to nie je. Štátne sociálne dávky sú samozrejme nárokovateľné pre mamičky z tretích krajín, ktoré k nám prišli v rámci migračných procesov. Na druhej strane musia splniť základnú podmienku a to vie preukázať sa povolením na trvalý alebo prechodný pobyt. A následne sú posudzované jednotlivé štátne dávky a nárok na ne už v zmysle našej platnej legislatívy. To znamená, že či už spomenieme príspevok pri narodení dieťaťa, príplatok k príspevku, či už to bude prídavok na dieťa alebo ďalšie štátne sociálne dávky, ktoré sa už následne riešia buď transferom z danej krajiny alebo teda v zmysle našej legislatívy prostredníctvom našich úradov, vždy sú posudzované individuálne. Najväčší problém prichádza po materskej dovolenke. Nie len mamičky cudzinky, ale aj tie slovenské vedia, aké je náročné hľadať si prácu s malým dieťaťom a navyše počase strávenom doma v kolotoči stereotypných povinností. Pokiaľ povedzme na dlhšiu dobu vypadla z trhu práce, to znamená, že nevie, ako písať životopis, aké sú vlastne možnosti reálne na trhu, kam by sa hodila, kde je dopyt, kde sú aké požiadavky. Tak na toto je samozrejme dobré si dať taký čas prípravný, to znamená ešte predtým, než začnem chodiť na pohovory, získať čo najviac informácií. Jednak internet, jednak možno známi okolo, príbuzní, kamaráti a existujú potom aj kurzy špeciálne. My takisto robíme tréningy pre mami po materskej na také naštartovanie, volá sa to štart do práce, kde ich vyslovene učíme, akým spôsobom sa do toho pustiť, kde sa dajú získať informácie, ako vystupovať, ako sa pripraviť, čo je dôležité na pohovore, čo je dôležité pri reagovaní na inzerát. Dokonca pre nich dokážeme urobiť aj také poradenstvo, čo sa týka ich kariérneho smerovania. Toto celé im pomôže naštartovať sa a trošku získať také sebavedomie. Väčšina z nich sa po tých pár rokoch doma cíti menej istá, menej si veria, možno sú trošku stratené v tej situácii, ale je to prechodné a väčšina z nich to veľmi pekne zvládne. Hoci sú deti našim najväčším šťastím, na pracovných pohovoroch sa veľakrát stávajú veľkým mínusom. Každá matka s dieťaťom je nevyhnutne obmedzená tým, že má iné možnosti pracovného času a
vôbec možno aj takého nasadenia pracovného, hlavne kým je to dieťa malé. Tak toto sú reálne podmienky, s ktorými tá matka sa musí nejako vysporiadať. Samozrejme, zamestnávateľia môžu byť občas diskriminujúci z toho pohľadu, že keď príde uchádzačka, ktorá sa prizná s tým, že má malé deti, tak môže padnúť tá otázka, ako máte o ne postarané. Zákon, legislatíva slovenská už ako sama o sebe nepripúšťa diskrimináciu v žiadnom prípade. Jednak antidiskriminačným zákonom a samozrejme aj prostredníctvom ďalších zákonov. Pokiaľ ako mamička narazím na zamestnávateľa, pre ktorého je to prekážkou, tak s tým veľmi nič nenarobím. Ako myslím, že na pohovore nemá veľký zmysel začať sa oháňať nejakým zákonom alebo diskrimináciou. Skôr je to o tom, že keď tá spoločnosť nie je kultúrne nastavená na to, že žena má dieťa a že je to úplne normálne, a že je to fajn, keď chce pracovať, tak s tým nič neurobím a musím ísť o dvere ďalej. Pre úspech v hľadaní si práce po rodičovskej dovolenke určite je dôležité, aby naozaj tá žena bola presvedčená o tom, že je rozhodnutá pracovať, že chce a že to nebude, povedzme, na úkor teda rodinného fungovania. Pre mamičky, ktoré si z rôznych dôvodov nemôžu zabezpečiť celodenné stráženie detí, môže byť riešením aj práca na čiastočný či krátený úväzok. Väčšinou si zamestnávateľia riešia túto situáciu, ak im vyhovuje kratší pracovný čas dohodou, či už je to dohoda o vykonaní práce alebo o pracovnej činnosti. Mám takú skúsenosť, že práca na čiastočný alebo skrátený úväzok je čoraz bežnejšia. Mamičky možno povedia, že je toho málo. Áno, je takých ponúk menej určite ako tých na plný úväzok, ale podľa mňa sa to zlepšuje. Zlepšuje sa to aj tým, že je čoraz viac ponúk, ktoré zahŕňajú povedzme možnosť pracovať časť toho pracovného času aj z domu. Chystáte svadbu, počkajte do 30. júna. Vtedy v relácie Integruj predstavíme svadobné zvyky iných národov. Možno bude pre vás inšpiráciu. Dovidenia. Pozývame vás na gastronomický festival a zároveň medzinárodnú burzu receptov a komunít migrantov žijúcich na Slovensku, prevažne z tretích krajín. A bude to 5. júna, bude to od 12. hodiny až do 19. hodiny v Grasalkovičovej záhrade. Grasalkovičová záhrada je za prezidentským palácom. A dúfam, že bude pekné počasie a tých 6 komunít, ktoré sa tam budú prezentovať s ochutnávkami jedál. To znamená, ľudia môžu prísť do tej záhrady, straviť tam celé popoludne s rodinkami a majú možnosť zároveň ochutnať jedlá a nápoje tradičné pre tú ktorú komunitu.